Náčelníctvo Bránke 25 Milan Vincer, 2 Jan Tucár, 6 Ladislav Arakaň, 4 Lukáš Zapotocký, 9 Viktor Bochyn, 3 David Petrik, 16 Mateusz Gora, 11 Marek Matkoviš, 12 Valerij Patarocha, číslom 7 nastúpil Marián Paňko, toho 37. minúte vystriedal číslom 10 Štefan Koš, číslo 8 Pavel Cisma, trénerom mužstva Jaroslav Hrakal. Ešte si pripomenieme aj rozhodcov dnešného zápasu. Hlavným rozhodcom je Michal Kristián zo Stropkova, jeho prvým asistentom Jaroslav Mišenčík, Sarijský Dravec. Druhým asistentom Tomáš Pednár z Košíc a delegátom Východoslovenského futbalového zväzu je Jozef Ferenc zo Sniny. Takže Svidník, toto! Máte? Máte nahráto? Niečo, nie? Thank you.
Jež mu raz to hovoril! Domáci dochádza k druhému striedaniu. Z hry odstupuje s číslom 3 David Petrik a na ihrisko nastúpi s číslom 13 Daniel Čabala. Číslo 13 Daniel Čabala. Вот охренеть, сой!
kde ideš? Zobíš na 7 minút. Come on!
63. minúta zápasu. Hostia zvyšujú svoje vedenie na 3-0. Autorom gólu bol hráč číslo 17 Juraj Kuhajdi. Stav stretnutia Svidník Jelátovce 0-3. Bez buze. Piatá minúta zápasu, musí domáci dochádzať tvrdému striedaniu. Zriel vstupuje s číslom 16 Mateusz Góra a ihrisko nastúpi s číslom 15 Tibor Tyč. Číslo 15 Tibor Tyč. Svedomáci dochádza k ďalšiemu striedaniu. Zriel vstupuje s číslom 11 Marek Matkovič a na ihrisko nastúpi s číslom 14 Patrik Simko. Číslo 14 Patrik Simko. Dáte naraz na koza, že by sme neprehrali. Dohráte. Číslo 11 Jakub Dvoriak. Thank you.
všetko. V 70. minúte zápasu mužstvo hostí dochádza prvému striedaniu. Vtedy odstupuje číslom 11 Jakub Duchák a na ihrisko nastupí číslom 13 Martin Dovlin. Žltá karta, hráč, prvierka, Svidník, číslo 2, Jan Ducár. Thank you.
Vamos!
zachránku. V 81. minúte zápasu pristúpil k druhému striedaniu aj tréner hostí Jozef Kukulský. Z Rio vstupuje s číslom 7 Adam Tkáč a na ihrisko nastúpi s číslom 2 Robert Furmanek. Takže zranený náš hráč Štefan Koš sa už nevráti na ihrisko. Takže zranený hráč Patrik Šipko sa už nevráti na ihrisko. Potrebuje nemocničné ošetrenie, takže budeme hrať o jedného hráča menej. Thank you.
85. minúta zápasu. Dve žlté karty pre hráčov. Prvé Lukáš Svidník, číslo 25 Milan Vicner a číslo 4 Lukáš Zapotocký. Zápasu Ostravosti dochádza k ďalšej zmene, odchádza číslom 16 Patrik Kuklach a číslom 15 nastupuje David Panku. Thank you.
našim hráčom, ktorý nastúpil do zápasu z mužstva Gilbertoviec, je hráč číslom 6 Kristián Smetanka, ktorý vystredal číslo 12 Miroslava Hanušťaka. A tento tretí hráč rozhodca dnešného zápasu, Tibor Mikel, ukončil zápas 12. kola, ktorý bol Rytus Kupino Východ, prvierka Svidník MFK, Sula Geratovče za stavu 0-3. Keď boli za hosti zaznamenali Samuel Koriak, Miroslav Hanušťák a Juraj Kuhajdík.